Dobré ráno všetci, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska to bude APA. Čo trepem? Ani mi mozog nefunguje. Dobre, dneska budú vlastne nohy a ruky, takže vlastne lover. Pred hodinou som asi došiel z roboty, urobil som nejakých skoro 17,5 tisíc krokov, takže už dneska nemusím krokovať, čo je super. A neviem, idem sa pobaliť, ešte ozaj, vodu som zabudol. Máme, že som si nabral vodu, aby som bol hydratovaný a ešte som sa s nej ani nenapil. A ešte pojem rýchlo nakúpiť, keďže zajtra idem na menší trip. No a okrem toho už nemám nič iné na robote. Iba odcvičiť a pozrieť na čo večer. Ešte som si rýchlo namiešal takýto rýchly mix proteínu a klaster dextrínu. A úprimne neviem, či je vôbec ešte dobrý, lebo už ho mám reálne... Už to bude vyššie roka, čo je otvorený. Ale tak nie je zgrckavený, takže pohode. Včera som ho mal, nič sa mi nedelilo, takže jop. To si dám potom rýchlo po tréningu, nech mám nejaké rýchle sacharidy a k tomu nejaký proteín teda. Dobre, nie je to tak veľa ľudí, jak som myslel, že bude, čo je very super. Ale sú tu chaoši, takže budem mať s kým kecať počas prestávok, budem mať koho otravovať. A taktiež čo? No nič, dneska tu vidím, že začnem nejakým asi leg pressom, pretože urobil by som aj drepy. Môžeš zaostriť, prosím ťa. Lenže mám totálne rozbitý chrbát, poprefúkaný, poprechladaný a neviem čo všetko porobený. A to všetko z toho úžasného nitrianskeho počasia, hej. Nenávidím hlavne, tak čo už mám s tým robiť? Dobre, takže začneme nejaký leg press. A potom to vidím klasika, nejaké predkopy, zákopy. Dal by som ma nejaké... Jak sa to volá ten cvik? To sú tie extensions na lavičke. Neviem vôbec pamätať, jak sa to volá. A zakončil by som to možno nejakými ľahkými RDL-kami, čisto iba formu precvičiť. A potom vlastne ešte ruky, takže musím proste makať nejaké maximálne 2-1 pracovné série, takže poďme rýchlo na to. Dobre, idem dať ešte jednu, možno dve také rozcvičovacie, skúšacie série, že jak s tým na to chrbte a všetko. A potom dá nejaký poriadny working set. Cítim to trochu sponom v chrbte, takže typujem, že priložím ešte 15 a tam to asi aj nechám pre istotu. Čiže nesmiem schodiť týždeň jak dôchodca. Dobre, poďme dať druhý pracovný set, takže working set, nech sme viacej, ne?
A prvý som dal koľkokrát? 7, 8 krát, nepamätám si. Prestal som si zapisovať, čo je chyba. Reálne od januára do konca leta som si zapisoval. A ako som začal chodiť do školy, tak som sa na to s prepáčením vysral. Ale úplne už mi to liezlo celkom na krk. Takže tak. Poďme skúsiť tých 6, 7, 8. Ako mi to pôjde. Poďme na to, zapneme hudbu. Keď zhadzujem slúchatka, už viete, že ide do tuhého. Vtedy mám tlaky v hlave jak hoveda. Fuje. Ten posledný to už bolo moc. Musím si viacej dávať pozor. Pri tých posledných, keď tlačím, zvyknem dávať kolená k sebe proste. Neviem, či to tam vidno. A proste ako náhle tlačím, a je to už moc ťažké. Neviem, kolenami k sebe, a to je dosť o ničom. Ale zatiaľ som schopný tú prvú polovicu relatívne udržať normálne a už potom pri tých posledných, čím viacej som unavený, čím mi to ide ťažšie, tým viacej mi idú kolená, sorry, musím vydýchať. Dobre, poďme to zložiť a poďme na predkopy. OK, predkopy si dáme každú zvlášť. A nie preto, že by som chcel, ale optimálne alebo voľačo, lenže proste ja toto relatívne jednoduché predkopy, takže postačím celú mašinu, dnes tam pridá ešte papie, to je 25-ku, lenže viac sa nechcem predávať, pretože pridávať, lebo nie, že by som neveril tým káblom, ale ja im absolútne neverím, že som párkrát vykurval a tým, že sú relatívne staršie stroje, tak nechcem to riskovať a nechcem aj potom kolena a nohy vylete mi niekde do predera. Urobil som tu 4 salta dozadu a prebúral stenu. Dobre, poďme na to. So right now, in this moment here, I make the decision to just not miss. That's a decision that you can make for this set. It's got nothing to do with bodybuilding. Nothing. It's got everything to do with a personal victory that you decide whether you're going to take right now in this moment or not. Many people won't understand that. Fuck that. People don't have to understand. So in that moment, just don't be a fucking cunt. That's what I say to myself in that moment. Don't be fucking weak. Don't miss. Don't fucking miss. It's your choice. It's in your control. Simple as fucking that. The next 30 seconds are in my fucking control. This is your shot, this is your time. If you're going to do something, this is now. Because you have the ability right now, cognitively and physically, to do anything. Come on, one step! Come on, more. Probably my biggest strength when it comes to training. I can be a really, really nasty motherfucker in my head. Like nasty.
These are the sets. These are the fucking sets that make a fucking difference. But you know what? For people getting to diets, they bottle these sets. I know they fucking do. And it'll show. That shit will show on stage when you turn around. And when I turn around, it's gonna show that I did not bottle these fucking sets. Do not fucking miss. Do not fucking miss. Do not fucking miss. With everything you have, not someone that's gonna fucking go to your head. Viem, že asi to nie je dobré. A normálne, keď takto cvičím ťažšie série na triceps, tak mi to keby praská triceps. A nie ani kloby. A normálne také divné pocity mám proste z tricepsa. To sa mi začalo diať, keby som mal nejaké tie zranenia, takže asi to nie je dobrý pocit, ale zás ako vždy to budem pušovať, dokým sa niečo nestane, tak čo už. Hi, I'm Dorian Yates, 4 times Mr. Olympia, and this is Blood and Guts, the video. I'm going to take you in my gym and show you how I've trained to be the world's #1. I hope you're ready, it's going to be rough. Like I said, it's Blood and Guts. So right now, in this moment here, I make the decision. Dobre, bicepsy by rozcvičené boli a dneska to vidím na také, neviem, 32, ale dám si tráčky, ak to ja normálne zvyknem. Voľno, lepšie sa mi to drží a lepší grip, lepší pocit, lepšia serka. Take your body weight up, standardize your form in your training. If you want to be a fit bodybuilder, you have got to bully yourself to be strong. To make the choice, do not fucking miss. Fuck you! In the old days, we used to always leave space between the plates, so the plates would jingle, the plates would make noise. And you came up from the squat, and you throw, and play the rep, go, deep throat of the floor. It was like music. Every rep, you wanted to hear that sound again, and you wanted to complete that rep with as much force as you possibly could. It would break, speed, right? Ako na to, že mám celkom dosť rozbité ruky z roboty, čo som nosil hlúposti a debiliny, tak ok, tento čau ide so mnou tiež pozvať, aj? Joho, normálne som chytil krč, chlapci. Čo som to vlastne hovoril, ma teraz za toto robil, zabudol som, čo som vravel. Ja, že som mal celkom odpečené ruky z roboty, ale
neviem, chlapci ten kubík s tou korny dobožkou na 100% pomohli. Ešte musí definitívne viacej trapézy, má strašne malé trapézy a ramena, hlavne tie zadné, lebo keď sa podarí, tu nie je nič, ale nič. Dobre, poďme dať ešte zopár. Dobre, jednu serku s tými jednoručkami definitívne dáme. A zvažujem kladiva. A možno dám ešte niečo na triceps. A pravdepodobne tie extenzie, čo som chcel dávať na lavičke, či jak sa to volá, pravdepodobne nedám. Dobre, možno dám, ale bolí ma chrbát, takže uvidím. Rozbité ruky, ale ešte ideme. Idem si dať rýchly superset, teda iba jeden, keďže kladky sú zabraté, dám si jednu kladku, jednu s rovnou činkou. A neviem, že supersety nie sú optimálne, ale sú cool a sú fun proste. Ťažké. Ja sa trošku rozpravedlňujem za rozmazané tieto klipy, len používam S5 Lumix a on má trošku horšie ostrenie. A ešte teraz sa bratovi podarilo, že posunul ostrací bod úplne do prdele, takže to ostrilo tak, ako ostrilo. Ale teda kvôli tomu, viete, že dáme ešte jeden takýto oný. Si už trošku menšie váha, lebo fakt som odpečený, hej. Teraz som urobil superset a ešte do toho dropset na bicepse, ale to vôbec nevadí. Dáme ešte jeden čisto na preposing a... Alebo dám, alebo nedám. Neviem. Ale pumpa dneska je dobrá. Vidíte, ani teraz nie som poriadne zaostrený. Sorry, ako musíte mi proste, neviem, sponsor nájsť, nech si kúpim solíčko, alebo novú S1 dvojkovú. Inakšie budú rozmazané klipy, akože sorry, ja si neviem nič, čo zrobiť. Už, pozri na to. To ostrý. Dobre, že vraj to ostrý. Jak sa máš? Dobre. She eyes me down excitedly.
Jaký fajný čávo. Pozrite na ten durak, čo má. To je obyčajná šatka z Lidlu, ale nevadí. Ho! Klaxtrod Extra s proteínom. Samsulek type shit. Koksane. Normálne, ja teraz si nerobím srandu. No to počkaj. Dobre. No to nechcel otvoriť. Neviem to dať na jeden krát, lebo nenávidím proteín, akože doslova. Nemal som zatiaľ ani raz proteín, ktorý by mi reálne že chutil. Možno tak s mliekom, hej. Ale inakšie vôbec. Čo mi spadlo? Dobre, ešte raz. Do poslednej kvapky. Ale ináč to bol strašne poprdelý tréning, akože už dávno som nemal takto. Aj nohy som si celkom užil, síce aj napriek tomu chrbtu. Ale ináč brutál. A tento tu čo je vedľa mňa, toto nádherné individuum, a.k.a. môj brat, šiel dneska, čo si to šiel, drepy a mŕtvý ťah a normálne mi povedz, aké má z toho pocity. Mal som už aj lepší tréning, ako drepnul som 172 krát a potiahnul som 180, viacej som ani nechcel ísť, ale čakal som, že to pôjde ľahšie. Takže najprv som myslel, že ho budem aj jeho natáčať, nemám niečo zaujímavejšie než len svoj nádherný ksicht, nejaké pekné váhy nech tam idú, ale väčšinou vždy, keď sa ho snažím natáčať, tak chytí nervy a potom sa iba hádame a bijeme celý tréning, takže viete ako. Predtým, než na ňo namierim kameru, sa s ním musím dohodnúť, inakšie to nie je dobré. Ale ideme domov, ideme sa ako vždy rýchlo nájsť. No a dobre, na dneska to vidím, že už asi všetko, proste koniec videa. Zajtra trip, v nedeľu to zostrihám a pravdepodobne to postím niekedy vo štvrtok alebo kedy, takže vidíme sa. Čauko.